Dovoľte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala a pozdravila z príležitosti Dňa učiteľov a zaželala vám príjemné popoludnie. Buďte medzi nami vítaní. Mélyen tisztelt vendégeink! Engedjék meg, hogy sok szeretettel és nagy tisztelettel üdvözöljem Önöket a Pedagógus Nap alkalmából, s mindannyiuknak kellemes délután kívánjak. A ja si beriem nenásytne tvoju láskavosť a čakám na zazvonenie. Čakám, kedy ma v otvorených dverách opäť pozdravíš úsmevom a ja budem vedieť, že si zasa moja. Je šťastie pre dieťa, ak vyrastá v prostredí, kde sa zasievajú do srdca dobro a láska. Aby sme sa svojou prácou pričinili o to, aby deti, ktoré sú nám zverené, aby sa dostali tak ako ten žiak v tej poviedke nie na stredné, na vysoké školy, ale aby sa dostali do sveta, aby sa nám uplatnili. Megköszönjem az önkormányzatnak, a polgármester úrnak ezt a nagyon szép, és azt hiszem, hogy mindannyiunk szívében maradandó napot. Poďakovať sa za myšlienku realizovať takéto stretnutie Dňa učiteľov pani Kisuckej. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za vašu odvedenú prácu, za výchovu našich detí, našich malých spoluobčanov. Odviedli ste, ja si myslím, že určitý kus práce aj v tomto roku. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem.